Jsi smedný? Ne. Chceš se hrať? Ne. Nepozrieme si nějakou rozprávku? Ne. Myslíš, že má obdobie vzdoru? Nie. Poznám taký psychologický trik. Urobím všetko naopak. A to robíš predsa vždy, nie? Teo? Rozprávky sú strašná nuda. Počeš na starozum. No, to vyšlo. Začína sa mi páčiť. Deti vždy povedia pravdu.